Vidím, ako svietia hore. Nie je tam kamarád. Nie je tam to. To je nejaký čulik. A na tým teraz vidíte hviezda, aha. Áno, ide, no. To je lietadlo. Teraz zablikalo. Je to lietadlo. Ste aký paparazzi, hej. No, ja nevidím priblikávaní. Evo, vidím. Lietadlá chodia veľmi zvláštno. Toto nie je lietadlo. Zlato, to je gula, to není lietadlo. Toto nebliká. To máš tam borovice, posun sa ďalej. To divne ide. Divne ide, tak odrazuje nechodí. Tak nič to najprv. No ja si myslím, že keby to bolo tak už by o tom letectvo vedelo. A vôbec, prosím ťa, nech to nezajíma. Oni čo nevedia. Dobre svieti, pozri Aha, sa. pozri sa. Pozri sa. Poď sa, teraz potom. Zlato, poď sem, Zlato! Poď, Video. miláčik, rýchlej!